Chvilku to trvalo. Raz, a jo. Pěkný, dobrý podvečer vám prajeme. Já jsem nevím, kluče srdce, ještě mám 220 asi. A připravili jsme si pro vás takovou krásnou nočnou oblohu z južnej pologule a s južným krížem, který už teraz prekryl ten obrázok, ale na začátek jste mohli počuť kúsok, protože to nebylo celé, haky bojového popěvku, který používají trebárs slávny All Blacks. To jste športovci, tak poznáte tým a aj pieseň. A ja vás každopádne vítam na Brněnské Vězdárně. Rovno som začal slovensky, jak počúvate, pretože som si povedal, že tento rok všetky prednášky musia byť slovensky. A šéf ma neustále prosí, aby som hovoril viac slovensky, tak musím, aj keď tam bude jasný český prízvuk. Pretože tu na sú Brňák samozrejme, že jo, ale už nějaký ten pátek, 22 let tady žiju. Tak, každopádně jsme taká srandovná cestovka, má to teraz napadlo před príjazdom, že s prievodcov máme mnohých slovenských, cestovka je moravská a šéfa máme teraz v Čechách, dislokovaného, tak je to také zajímavé. Každopádně vítám ho tu na mezi nami, nebudem na něho ukazovat, keď budete mať nějaké otázky, potom na něho ukážem prstom na záver. Tak, vítajte na prednáške, ktorá je o krajine, ktorá je pre nás netypická. A my sme Škandinávci, sme kovaní na Islande, sme kovaní v Norsku, Dánsku, Fínsku, Švédsku, Škótsku a tak ďalej. Tak prečo Nový Zéland? Je to krásna krajina. A je to rozšírenie nejakého portfólia už od roku 2010, kedy sme sa rozhodli trošku zablúdiť aj do iných končín sveta a treba sponúknuť aj ľuďom, ktorí opakovane, niektorí až desiatky krát boli s nami na škandinávskej pôde, tak už nebolo čo ponúknuť, tak sme si povedali, že skúsime vytvoriť krajiny, ktoré sme poznali, kde sme mali nejaký čas života nažitý, nebo sme tam strávili nejaký pracovný čas. Tým pádom sme si trúfli urobiť programy aj práve na destináciu, ktorú za chvíľku uvidíte. Takže pôjdeme sa pozrieť na obrázky z krajiny, ktorá sa v novozelandštine alebo pôvodnom maorskom jazyku volá Aotearoa, Nový Zéland, alebo krajina veľkého a dlhého bieleho oblaku. Napadá ma, že som nepovedal svoje meno. Patrik Dekan je moje meno, pokiaľ ma nepoznáte. Každopádne takisto mám výročie s cestovnou kanceláriou Perisco, pretože spolupracujeme už 20. sezónu. Čo je celkom dosť. Tak, poďme sa pozrieť
kam vás zoberieme cez logo našej cestovky, ktoré je roky nemenné a stále zostávame u nášho krásneho losa, ktorý je v symbole cestovky. No a rovno skočíme na Zéland, kde náš pohyb je väčšinou autíčku tohto typu, aby ste mali predstavu, jak sa tam pohybujeme. Je to Toyota najčastejšie Hiace, ktorá má až do 15 miest a veľmi pekný batožinový priestor, častokrát oddelený pletivom. Takže je to bezpečné uloženie batožiny, ľudia majú na štandardný komfort a jak vidíte tu na Pavlu vpredu, tak tá extrémne nadštandardný, ale ostatní takisto sa netiesňa a väčšinou nemáme plný stav 15. Teraz som mal naposledy, som priletel v novembri, v listopadu a bolo so mnou 10 ľudí. Takže priestoru bolo dosť. Najčastejší tranzit, ktorý máme, tak je tento. Aspoň teda z posledných rokov, destináciu asi poznáte podľa Burj Khalifa. Zatiaľ najvyššie budovy sveta, uvidíme, čo bude do budúcna, čo sa vymyslí. Každopádne Dubaj je často prestupnou stanicou a pokiaľ vám počasie dovolí za odletu, tak môžete si nafotiť downtown aj s kríkom, aj s okolím Burj Khalifa a ďalšími časťami tohoto prosperujúceho zvláštneho mesta. No a kúsok za jeho hranicami, už tá krajina vypadá takto. Tak to som tam dal len kvôli tomu, aby ste videli kontrast, ktorý na vás čaká po prílete na Nový Zéland. Takže toto je odletová zóna Dubaja, v podstate kúsok za dubajskou mestskou zónou a takto vypadá prílet do Aucklandu na Nový Zéland. To je aj spôsob, ktorým budeme cestovať teraz po ostrovoch, aj keď ja som mal teraz v poslednom turnuse s ľuďmi opačný program. Prileteli sme na južný ostrov a odlietali sme potom zo severného. Takže my začneme teraz severným. No a obrázky, ktoré uvidíte, tak sú od rokov 2001 až po súčasnosť. Takže niektoré budete môcť aj poznať, že sú to ešte skeny diákov alebo v podstate starší zrnitý materiál. Takže v podstate môžem na ňo aj upozorniť. Takže Aucklandz vrchu. No a poďme sa pozrieť na mapu, tí, čo nie ste znali, jak to tam vypadá na tomto súostrovi, ktoré je veľmi blízko austrálskému pobrežiu, ale zároveň je dosť južne orientované, takže ten vplyv Antarktídy je tam znateľný, hodne výrazný, takže to nie je žiadna kúpacia destinácia. Každopádne vidíte dva hlavné ostrovy, severný a južný, a potom dole malý Stewart Island, ktorý zatiaľ si nechávame ešte v zálohe, a je možné, že sa časom na ňo pozrieme. Každopádne zatiaľ našim cieľom sú tieto dva hlavné veľké ostrovy. Lokáciu vidíte potom aj na tej kompletnej mape sveta, jak je to ďaleko. Letíme, väčšinou snažíme sa lety mať tak, aby to prestupového času bolo čo najmenej. Aby to bolo čo najmenej bolestné, pretože sám, čím som starší, tak tým to je väčší problém a je to aj častý argument práve staršej generácie, prečo sa tam nepozrie treba, že sa boja tej vzdialenosti, ale všetko sa dá. Naše zájazdy sú väčšinou na Zéland na 24 dní, čo je čas, ktorý nie každý si môže dovoliť na druhej strane a je to čas, ktorý potrebujete na to, aby ste sa jednak aklimatizovali a jednak niečo videli. Tak, keď sa pozrieme ešte na takú topografickú mapu, trošku aj s tým horstvom a cestami, tak je to podobné, ako ste videli predtým, ale tu by som upozornil iba na cestu, ktorú vidíte od Teanau do oblasti, ktorá je najviac panenská v rámci Zélandu a v podstate je také tvrdenie, že je to oblasť Národného parku Fiordland, a kde na niektoré miesta ešte možno nestúpila ľudská noha. No, takže je to veľmi zaujímavá vec, ktorú máme takisto v programe a vidíte, že dostať sa tam musíme slepou cestou, z ktorej sa potreba vrátiť celkem dlhé stovky kilometrov doslova. Takže takto nejak vypadá Zéland so svojou cestnou sieťou. Vidíte severný ostrov, ktorý je menej hornatý, sústreďujú sa tie hory hlavne do oblasti Sopiek, centrálnej časti je viac termálny, najmä okolo Rotorui. Hlavné mesto sa nachádza tuná, je to Wellington, ale najväčšie mesto samozrejme Zélandu je Auckland, ktorý je na severe severného ostrova. Na južnom ostrove potom, čo sa týka významných metropol, tak je na severe Nelson, Blenheim, Picton, inak Mekka, adrenalinových športov je Queenstown, ktorý sa nachádza, kde ho máme? Ten tam ani nie je zaznačený, každopádne na obrázku ho uvidíte, no a Christchurch ako významná metropola, ktorej na konci budete vidieť aj pár dramatických záberov, ja som tie najdramatickejšie vyhodil.
Takže sem niekam sa ideme pozrieť. Budeme cestovať pod vlajkou Commonwealthu, ktorý žiaľ nevyšiel Zelandianom ten zvláštny zámer, kedy chceli zmeniť vlajku, konečne sa odputať od britskej koruny a zameniť to za vlajku s čiernym podkladom, na ktorom bola kapradina, paprať, a kde dokonca robili referendum, ale nakoniec zostali u tejto pôvodnej vlajky s južným krížom. No a metropola, do ktorej priletíme v niektorých turnusoch, tak je Auckland, ako najväčšia metropola tohoto ostrovného štátu, ktorý má približne v súčasnosti 5 miliónov obyvateľov. Má plochu približne 270 tisíc kilometrov štvorcových, takže si to môžete porovnávať s Českou republikou, alebo treba vám dám jednoduchý príklad Islandu, ktorý má 103 tisíc kilometrov štvorcových. Takže je to skoro trojnásobne väčšia veľkosť, ako je Island, severská krajina. V Aucklande dominuje Sky Tower, ktorá je krásne nasvetlená, tie farby sa tam neustále menia na tej veži a zároveň v blízkosti je prístav jachiet, súkromných plavidel, kde môžete robiť zaujímavé obrázky, ako keby veža Sky Toweru bola jedným zo sťažňov, ktorí činejú tu nad tým prístavom. No a máte možnosti vyhliadok na Auckland, pokiaľ sa chcete pozrieť trošku z hora na to mesto, na tú metropolu alebo megapolu jedinú zelandskú, pretože Christchurch je také ako keby malomesto rozťahané, ale Auckland naplňuje jediné, hádam, tú predstavu downtownu s výškovými budovami. Tak tu nám máte One Tree Hill, je to vlastne kopec, ktorý sa nachádza trošku ďalej od mestského centra a ste viac vzdialení, ale ja ho milujem už aj z toho príbuzenského vzťahu s albumom skupiny U2, takže tam rád chodím na One Tree Hill. A to druhou možnosťou je Mount Eden, to je takisto vyhaslá sopka, ktorá sa nachádza nad Aucklandom, ale je ďaleko bližšie mestskému centru. A je to vlastne vyhaslý kráter, ktorý je dneska prírodnou pamiatkou. Mám jednu zaujímavú story s naším vodičom autobusu z pred rokov, ktorý ako malý chlapec nemal lepší nápad, zobrali kamarátov a tu na v tom kotli si urobili oheň. A na to miesto sa začali zlietať všetky požiarné celky z Aucklandu, pretože si mysleli, že sopka ožila. Takže chlapci potom dostali za uši a možno klačali na nejaké kukurici doma, ale každopádne dneska je Mount Eden strážená pamiatka. Na rozdiel treba z tohto staršieho záberu, dneska tam vznikla sieť nádherných chodníkov, spevnených hlavičiek, ktoré sú nadzemné, takže nezošlapávate ten terén. To environmentálne hľadisko dneska na Zélande jasne dominuje aj v úpravách nových, mnohých prírodných pamiatok. No a inak potom výhľad z Edenu na Auckland je takýto. Vidíte, že je to mesto samozrejme čiastočne utopené v zelení, až na tú centrálnu časť okolo Sky Tower a toho downtownu, kde tých stromov moc nie je, ale sú aj tam na uliciach. Každopádne tá väčšia vegetácia, veľmi exotická z nášho pohľadu, pretože jedná sa o subtropickú oblasť, tu, kde sa nachádzame, tak je veľmi pestrá. A je to veľmi, veľmi príjemné mesto na poznávanie. No a jedna z záležitostí, ktorú si môžete zatraktívniť pobyt v meste Auckland, je Kelly Stapleton Aquarium, kde vchádzate cez ľadovec. Ten ľadovec je veľmi autentický v ňom, pretože ono sa to točí, toto celé okolo vás, a vidíte po tom mostku a máte pocit, že ten most vám lietá pod nohami. Takže tie oči sú a hlava je úplne zmetená, ale točí sa vlastne tá ľadová, ako keby ľadová plocha okolo vás. Takže vstup je cez ľadovec, no a potom si môžete užiť rôzne príšery alebo kreatúry treba z vodného prostredia, ako sú viaceré typy žralokov, ako je trebárs, že? Tu na Nemo, klaun, ako je trebárs, tučňák. Majú tam dva typy, jeden je oslí, to je tento, a ten druhý je king penguin, to znamená kráľovský, to je tento, je to vlastne druhý najväčší druh tučniaka na svete. A do určitého času vedci dokonca si ho zamieniali, alebo nevedeli, že sú to dva druhy spolu s emperor penguin, cisárským, ktorý je ešte v hmotnosti väčší, ale inak farebne sú veľmi, veľmi podobní. Takže takéhoto krásavca môžete obdivovať, no a ľudia, ktorí si priplatia, tak môžete ísť dokonca na feeding, na krmenie priamo do toho interiéru, kde je primeraná teplota okolo treba z minus 7 stupňov, takže dostanete oblečenie, dostanete do ruky sardinku a idete sa naháňať s tučňakom. Napríklad takýmto, ktorý dorastá približne, títo môžu mať do nejakých 25 kg, tí emperor môžu mať až 45 samci, najväčší tučňak sveta. Takže
Môžete sa sústrediť na fotenie detailov, pokiaľ ste vnútri, po prípade rozhádaného manželského páru. No a Kelly Tarleton je krásne uložený, pretože leží na pobreží oceánu s výhľadom na Auckland, že ho máte celý pred sebou. A je to práve dôkaz, ja to prirovnávam vždy k Lisabonu, čo sa týka úpravy bývalého depa prístavného, ktoré bolo veľmi špinavou, najhoršou časťou v podstate mesta, ktoré postupne mesto Auckland pretvára na rekreačnú zónu. A toto prístavisko, ktoré vidíte vpravo, tak sa bude posúvať ešte viacej. Takže Auckland má veľké plány. Každopádne priamo na molek oproti akváriu môžete vidieť borca, ktorý môže byť novou generáciou trebar Zelandianov, ako vidíte jeho vzhľad, pretože je to riadne mixnutá spoločnosť. A každopádne rovno oproti východu z toho akvária vidíte zároveň jednu zaujímavou záležitosť. Pred sebou máte Rangitoto Island a je to ostrov, ktorý Zelandiania pretvorili na prírodnú pamiatku. Pôvodné obyvateľstvo, ktoré tam žilo, vykúpili nehnuteľnosti, zahladili ich s prírodou v podstate a dneska to je čisto prírodná rezervácia, nikde nebydlí. Je tam v podstate raj vtáctva a ďalších živočíšnych druhov. Rangi toto v blízkosti mestského centra. Dá sa tam urobiť krásny výlet loďou. No a aby ste videli, ako môže žiť Auckland počas Waitangi Day. Waitangi je vlastne slávna zmluva, ktorá bola mierová, podpísaná medzi beloským novopristahovaleckým obyvateľstvom a maorskými kmeňmi. Tak toto bol práve deň Waitangi, kedy Maori, hlavne Maori sú tu na všade v tej vode, mali tam rôzne súťaže, mali tam grily, mali tam akcie pre decka a bolo to úžasné sa tam medzi nimi pohybovať. Fotiť tie scenérie, voda bola celkom čerstvá, vidíte, že sú väčšina ľudí je pokolená. Každopádne bola to úžasná záležitosť, do ktorej sme sa trafili a užili sme si to nádherné jedno popoludne v Aucklande. Je to už pár rokov dozadu, myslím z roku 2017. No a keď sa dostanete na Sky Tower, či už v dennom alebo nočnom čase, tak máte Auckland ako na dlani. Takže tu sa pozrieme na jednu časť, toto sú už vzdialenejšie časti na rôznych ostrovných skupinách, taká výšková budova, ktorá je mimo mestského centra, jedna z marín, ktorú vidíte pod sebou. Dokonca tu nám môžete vidieť hotel, alebo to sú apartmanové byty, ktorých každý ten byt má tu na zaparkovanú vlastnú jachtu, takže zaparkujete jachtou a zmačnete tlačítko, vyťahom sa vyveziete do svojho apartmánu. Tu je, vidíte, jachtový prístav. Tak ako sa treba v Oslo hovorí, že každý obyvateľ mesta má svoju vlastnú loď, tak o Aucklande to rozhodne platí takisto. Takže takto vypadá Auckland z hora. No a keď sa dostanete zase dole do mestských uličiek, tak tá orientácia v Aucklande našťastie je celkom jednoduchá, moc sa tam zablúdiť nedá. Majú tam aj IMAX, kde môžete zájsť na nejaký pekný filmový kus na Queen Street, nakúpiť nejaké suveníry, skočiť si bungee jumping, treba z veže. Tu nám vidíte vlastne lano, kde už budú za chvíľku vyťahovať toho nebožiaka, ktorého pred chvíľkou zhodili, sotili ho z toho okraja. A prežil. Každopádne aj nočné pohľady sú zaujímavé a vraciame sa tam aj na noc, pretože dá sa kúpiť samozrejme na Sky Tower lístok aj na denný, aj na nočnú návštevu. Takže máte zase Auckland pod sebou. Fotiť sa tam cez tie sklá celkom dá. No a veža, keď sa pozriete treba aj na jej internetové stránky, tak každý večer, takmer každý večer je inak nasvietená. Že včera bola treba z fialová. Tu na vidíte odraz Maríne. No a tu je jedna zaujímavosť. Nejaký japonský umelec, alebo ja som totiž to tú kachnu potom potkal ešte vo Vancouveri v Kanade. On urobil takú ako umeleckú inštaláciu, že vyrobil obrovskú nafukovaciu kachničku, ktorú vláči po svete na výlety. A tu bola práve na výlete v Aucklande. Hej. Potom som mu stretol ešte vo Vancouveri. No a premiestňujeme sa na jeden nádherný poloostrov, ktorý milujeme, aj keď je strašne komplikovaný, najmä čo sa týka dopravy a čo sa týka zosuvov pôdy, čo sa týka náročnosti na dopravu z hľadiska kľukatých malých ciest, ktoré mnohé sú nespevnené, ten poloostrov sa volá Coromandel. Je blízkosti Aucklandu relatívne v dosahu. Ja som na tento obrázok hrdý, pretože to je obrázok foťákom, ktorý natiahol panoramaticky ten strom Kauri, nebo Damaro Nížni česky, do takejto podoby a pozrite sa na moju postavu. Ja s mojimi 176 cm tu nám mám 2,15 m. Toto je fakt dosť dobré. Uvažoval som chvíľku, že si dám zmeniť údaje v pase, ale... Takže to, čo vidíte, sú prapôvodné stromy Zelandu, ktoré žiaľ sú dneska na vymretie. Sú to stromy, ktoré sa volajú Damaro Nižní nebo Kauri. A
prekvapenie treba pre nadšencov do Madéry, ak tu taký nejaký sedíte, tak hlavná ale, ktorá je na tej ulici, ktorá je u kanálu, tak je vysázaná celá z kaury stromami, čo je neuveriteľné. A myslím si, že to Maderčania trošku neodhadli a už im to tam narušuje celý ten chodník, ktorý tam vedie dole k Atlantiku. Každopádne kaury sú jedni z najväčších stromov na svete, čo sa týka objemu drevnej hmoty. Nie sú, čo sa týka výšky, pretože tam nemôžu súťažiť so sekvojami a sekvojovcami, ale čo sa týka objemu, tak patria k najväčším. Ten najväčší vám neukážem, ja ho mám iba na diáku, niekde doma, sa volá Tanemahuta a nachádza král lesa v preklade, nachádza sa nad Oaklandom v takom lese. A má obvod okolo 16 metrov. Každopádne toto je tzv. Štvorcový kaury, ktorý takisto už dneska tým zábradlím znemožňujú prístupu k nemu, aby ho ľudia nepoškodzovali, ale mali by problém 5 ľudia ho objať s rozpaženými rukami. Takže kaury. Môžete tam nájsť svietiace červy, čo je taká špecialita Zélandu, čo je taký hmyz zvláštny, ktorému svieti zadoček. Toto je jedno z miest práve na ostrove, polostrove Coromandel, kde sa dajú nájsť. A tu na vidíte aj šťastné klientky, a najmä klientky, dámy, ktoré ste v sále, budete vidieť, že náš klient je hlavne ženského pohlavia. Neviem, čomu tak je, prečo tak tomu je, ale mám rôzne teórie. Niektorým sa dostaneme. Každopádne, čo sa týka Coromandlu, pár ďalších zaujímavostí, je tam tzv. Split Apple Rock. Vidíte tu na rozpulené jablko, ku ktorému sa dá doplávať. Toto je odliv, takže tu nás sa pekne aj prejdete okolo neho. Za prílivu je zaplavené, takže musíte plávať okolo neho. No a pozrite sa. Toto bola moja osádka autobusu. Chápete jeden termín? Ja som mal stres celú dobu. Nevidíte iný obrázok. Ja som totiž to autor tej jamy, ktorú som im vykopal. A do toho ma mučili u toho kopania. Pritom som to kopal pre ne. A je to takzvaná hot water beach, horúca pláž, kde si vykopete dieru a do tej diery vám natečie teplá voda. A koná sa to iba za odlivu, je to konkrétne miesto na tom polostrove Coromandel, no a krásavice mali potom v čom takto labužiť. Atlantik má, tu na Pavla, jak stojí po kotníky, tak má vodu okolo trebárs 18 stupňov, oni majú tu na okolo 30 až 35, podľa toho, jak je dobré silné to žriedlo. Takže hot water beach. No a tu na ďalšia divožienka u jedného z vodopádu, ktorý sa nachádza na Coromandli, kde neodolala pokušeniu a šla si zaplávať, pretože prečo nie. Ľudí tam je relatívne málo na Coromandli. No a ideme naspäť, cestujeme z Coromandlu do vnútrozemia severného ostrova Nového Zélandu. A ideme sa pozrieť na jednu z možností, ktorú máte, keď chcete vidieť niečo z lokálnej agrokultúry a môžete navštíviť trebárs takýto masívny agrodóm, ktorý je v podstate zemědělskou takou show, ktorá produkuje až skoro americký formát, ktorý nám není úplne blízky, takže my sme skúsili a povedali sme si nie, ďakujeme. Každopádne pár obrázkov vám z toho ukážem, aby ste vedeli, o čo ide. Máte obrovský sál, kde sa vôjde treba 500 ľudí, kde z toho robia veľkú show, čo sa týka strihania ovcí, čo sa týka predvedenia jednak pána domu a jednak pani domu. Pozrite sa na ten elegantný účes s tým prehozom. Až po záležitosti, kedy vám deti nakrmia všemožné zvieratá, ktoré tam na tej farme majú, včetne mláďat samozrejme, ktoré sú atraktívne. No a vzadu vidíte stupienky, na ktoré sú poukladané všetky ovce Zélandu podľa kvality vlny. To znamená, absolútne na vrchu za tým bundášom je merino barán, ktorý má najkvalitnejšiu merino vlnu na sebe, z ktorej potom trebárs firma Icebreaker zelandská robí trička z merina, a čo dneska je veľmi preferovaný materiál do zimných podmienok. Takže my uprednostňujeme túto formu. Tu vidíte tie krásavice trošku iné, ktoré sú divoké a je to náhodný prejazd práve do oblasti jazera Taupo, kedy sme natrafili na formu, kde tieto krásavice už sú zoradené. Vidíte, jak sú nádherne v strehu a sú v strehu pre toto. Tento jediný hafan dokázal zahnať stádo asi, ja neviem, 500 ovcí spracovať sám. A toto už je čas, kedy oni sú v ohrade. Ale my sme to sledovali od momentu, kedy ich zháňal so svahou a bolo to neuveriteľné. A farmár na ňu nekričal, používal iba takú špeciálnu píšťalku, takže na zvuk tej píšťaly a jednotlivé tóny reagoval ten psík a jemu stačilo urobiť iba náznak pohybu a tie ovce vedeli, kam majú ísť. Neuveriteľné. Takže toto je z divočiny. No a čo sa týka maorskej kultúry, ktorú nemôžete obísť na Zélande, tak je pár
lepidiel, lákadiel, ktoré sa popálite, pár dobrých overených miest a niečo medzi. Takže dá sa nájsť všeho chuť. Ja osobne po tých x návštevách Zelandu už viem, že treba neísť niekam, ale ísť sem. Vesnica, ktorú vidíte, sa volá Vakarevareva Village. Je celý názov je úplne šialený, to nedokážem vyprodukovať ani ja, a to si čo pamätám teda hodne vecí. Tu na vidíte typické Maré, to je stretávací dom, ktorý má veľmi mnoho funkcií a jedna z nich je obradná, jedna z nich je pohrebná, ako v tejto chvíli. Je to v podstate barák, kde by ste nemali vstupovať, ako nemaor. V podstate mali by ste byť maorského pôvodu, aby ste mohli vstúpiť dnu. Hej, takže toto je Maré, ktoré nie je prístupné verejnosti v tej vesnici Vakarevareva, ktorá je v podstate žijúcou maorskou dedinou. Potom, čo skončí denný program, tá dedina žije vlastným životom, proste tak, ako žili po stáročia. Ale vidíte toto tu, je tam obrovský vplyv kresťanstva. To znamená, nejaké ich pôvodné viery zahladila kresťanská viera, s tým, že ale tie svetostánky vypadajú hodne komicky na náš pohľad. Takže je to nejaká kombinácia maorskej a kresťanskej kultúry. Môžete s nami ochutnať jedlo hangi, ktoré sa pripravuje na tepelnom žriedle. Je to niečo podobné, ako trebárs ochutnávame na Azoroch kozídu. Tak tu na to je hangi, nebo v iných častiach sveta, kde majú podobné možnosti, na Islande takisto. Pozrieme sa na krásnych chlapov, samozrejme, svalnatých, a keď sedíte v prvej rade a zaspievajú vám haku, tak si niektorí pustíte aj do gati, garantujem. Tu na tento sa toto tak oprel, že mal modriny potom na prsiach, potom čo sa búchal do prs, a vidíte aj dámy, ktoré častokrát sú celkom pri tele, tento maor sa škrabe v zadku, vidíte, že už má po šichte a je to na ulici v Rotorui, kde v podstate viac menej je to práve to opozitum, je to taký tento nálepko pozlátko nejaké toho turistického ruchu. Takže skôr je s vami na fotku na ulici Rotorui. No a tu nám vidíte, takto dopadne, keď chcete, aby vás Maurka odfotila ako skupinu, tak si tam nacvakala asi 20 selfie. Táto bola úplne dokonalá. Na to, aká bola krásny ženský výraz, plnoštíhla, tak bola neuveriteľná. Neuveriteľná, čo dokázala zatancovať. No a tu nám vidíte, že klienti neodolajú, pretože na záver vo Vakarevareva môžete si zahrať maorský výraz vyplazovacieho jazyka, ktorý má byť hrozbou pre súpera, kde zároveň gúlate očami a vyhrážate sa mu tým, že vyrežete jeho srdce a zjete ho na tanieri. No a samozrejme neodolá nikdy ani sprievodca, ktorý vidíte, sa počúral niekde v hornej pasáži a tu nás zase mu oči odišli do nejakej roviny, kde sa už nevrátili. Takže je to záležitosť, ktorá je ľudská. Aby som vám iba v krátkosti predstavil túto lokalitu, Vakarevareva je nekomerčná časť a vedľa je postavená Tepuja. Je to vlastne rozpolená vesnica na dve časti a tá Tepuja je čisto komerčná záležitosť. Takže tu nám viete, že prispievate na ich komunitu, na vzdelanie detí a tak ďalej. Takže je to vec, ktorá má trošku pre nás aj takýto zmysel. Tak, no a tu nám vidíte novú generáciu, ktorá vypadá celkom dobre. Krásne maorské dievčatko niekde z Dunedinu. No a takto vypadá pohľad na vesnicu Tepuja, pretože to je tá rozdielová časť. Tu na vidíte vstupný portál do tej komerčnej vesnice. No a vidíte tu viacero gejzírov, ktoré práve chrlia. Našťastie sú prirodzené, ale islandský strokúr. Nemusia tam nič sypať, nejaký mydlový prášok, pretože takú opičárnu majú o kúsok ďalej. A môžete tam vidieť hromadu ukazov, na ktoré ste zvyknutí s nami z Islandu, trebárs, ako sú bahené sopky, solfatári. Môžete sa sústrediť v detailoch na výbuchy, erupcie tých bahenných sopiek. No a tu na vidíte rangera, ktorý rozpráva u pohutu gejzíru, ktorý za chvíľku naštartuje. Legendou, ako si Maor prišiel oprať trenky, nasypal tam trošku mydla do vody a zmenšením povrchového napätia začal triskať gejzír. Do dnešných časov to takto robia. A je to taká trošku zase americká opičárna, kedy sedíte v hľadisku a pozeráte sa na gejzír, ktorý potom začne triskať neprerušovane okolo 20 minút. Potom sa všetci rozídete do aut a odchádzate. Hej, takže pohutu je taký trošku ako umelo naštartovaný gejzír. No a celá tá oblasť v blízkosti ležiaca sa volá Vajotapu, barevné vody, a je to, tak ako názov napovedá, je to mimoriadne piktoreskná oblasť, ktorá má hromadu krásnych zákutí v takejto divokej zeleni, kde je veľa termálnych výverov, kde sú sírové jazierka, kde je šampán puls, preslávené šampán puls, ktoré je najdominantnejší prvkom na propagácii tohto miesta.
Tu na ešte v lepšom počasí, ktorá má takýto železitý okraj, celé to jazierko, samozrejme blbec by bol ten, ktorý by sa tam skúšal kúpať, pretože voda má často 100 stupňov. Takže by ste boli v priebehu pár minút krásne do Mekka. A vidíte ďalšie pasáže, ktoré momentálne niečo z tohto je zatvorené, pretože tam došlo k oprave niektorých chodníkov, ktoré sa im zbortili, ale každopádne je to nádherné srdce geotermálnych javov na Novom Zélande. Celá oblasť mesta Rotorua. Tu na vidíte nejaké vykryštalizované minerály. No a tu na vidíte obyvateľov, toto bol jeden rok, kedy som odchádzal už na záverečnú a oni sa už decka začali kúpať v tých tokoch, ktoré pretekajú cez podmostom, do ktorého sa do tej dediny vstupuje. Takže normálne fungujúca vesnica, kde majú maorskú školu, maorskú škôlku, sú tam zamestnaní iba Maori, takže je to veľmi, veľmi zaujímavé miesto. Našli by ste ho v blízkosti tohto miesta, aj keď už sme trošku ďalej. Tak to vyzerá Pihanga, jeden z dominantných kopcov v oblasti Taupa, obrovského kráterového jazera, ktoré vzniklo v minulosti erupciou jednej z najväčších sopiek, ktoré naša matečka nesie, ktoré vytvorilo obrovské jazero, ktoré leží u tohto zázraku celodrevenej budovy, ktorá je momentálne stále v rekonštrukcii a je to miesto múzea v Rotorui. Národného muzea, ktoré je dočasne zavreté. Tu na vidíte aj symbolický pomník Maorom práve v blízkosti toho muzea. Taká viktoriánska architektúra, aj keď teda relatívne modernejšieho strihu. No a na samotnom jazere u Rotorui, toto je jazero Rotorua, môžete podniknúť klasickým lopatkovým parníkom nádhernú plavbu po okolí, pozerať sa na tie končiare, ktoré sú ešte také ako zaoblené, sopky sú ešte trošku ďalej, ktoré navštívime o chvíľu, každopádne je to zážitok. Plavba s týmto Lakeland. No a pozrite sa, ako vypadá vegetácia u Rotorui. Je to samá stromová kapradina, takže pre nás je to veľmi atraktívne. Už čakáte iba toho tyrannosaura, kedy vystrčíte tú hlavu spoza tej vegetácie. A je to aj dané tým tou pôdou, ktorá je veľmi teplá, veľmi horká v celej tejto oblasti. A nachádzajú sa tam vodopády Huka Falls, ktoré sú aj raftovou výzvou. Švagor, majster sveta v raftingu, a svojho času tu na Spartiov boli priamo na Huka Falls a v okolí, takže sieli viacero novozelandských riek. Každopádne je to obrovská hučivá rieka, ktorá skáče 11-metrovým skokom v závere do Huka Falls. No a u jazera Taupo, u ktorého sa nachádzame, môžete si dopriať túto novozelandskú špecialitu, ktorá tu mimochodom vznikla. Uvidíte aj ten prapôvodný most. Teraz sa nachádzame na tzv. Swing jumpe. To znamená, je to zariadenie, ktoré neurobíte skok dolu, ale do previsu, do takého závesu, kedy skáčete a ešte ako na húpačke sa dlho dohúpávate, ale tá výška je impozantná. Chce pozrieť, tu nás sú holky, potom ich spustia dole do toho člnu, čln ich odvezie tu na do pristaviska. Hej. Takže jedna z foriem, ako si môžete skočiť bungee jumping, tak je jazero Taupo a tento buď klasický skok dolu, alebo ten swing, alebo aj double. S dvomi. Inak tá rieka, ktorá napája Taupo, alebo pardon, vyteká z Taupa, tak je neuveriteľne čistá. Kamarátka tam je teraz na packraftovej expedícii a závidím každý deň, keď vidím tie zábery od jedného slovenského fotografa, pretože musí to byť úžasné. Prevážať si čln, ktorý váži 3,5 kg, zbalíte ho na záda do batôžku a zdolávate zelandské toky. Takto vypadá jazero Taupo. Keď si predstavíte jeden obrovský ďolík, z ktorého vychrlila láva neskutočné množstvo materiálu a následne sa to zalialo vodou, čo je jeden zo spôsobov vzniku jazier v sopečných oblastiach, tak takto nejak vzniklo Taupo. Jedna z najväčších erupcií, minimálne najväčšia na Novom Zélande, ale celosvetovo takisto. Tým, že je to významná oblasť, tepelná, tak je to podobne ako na Islande, aj oblasť tepelných zdrojov. Takže na to sú napojené mnohé rezorty, ktoré poskytujú kúpanie vo veľmi príjemnej vode, teplotách až do 40 stupňov alebo aj cez. Takže tu nám vidíte nejaké Hanmer Springs, ktoré sú jedna z možností. No a keď máte pekný deň, tak sa môžete tešiť tej sopečnej oblasti, kde sa nachádzajú slávne sopky Ruapehu, Tongariro a Nauruoe na výhľady. Každopádne aj taký deň sa podarí. No a keď pôjdete s nami ten najťažší výlet, ktorý robíme aktuálne na Novom Zélande, takzvaný Tongariro Crossing, a je to prechod národného parku, celodenka. Je to jeden zo 14 národných parkov Nového Zélandu, ktorý aktuálne majú. My z nich navštevujeme, dá sa povedať, väčšinu. A
Tu nás začínáme u parkoviska Ketetahy a končíme na Mangatepopo. Každopádně tu nás prechádzame nádherným hustým lesom s vodopádmi. Potom sa stúpa do oblasti mimo vegetáciu do Ketetahy Hat do výšky asi 1150 metrov je tu na. Až dojdete do vrcholového plato, kde je doslova púštne prostredie a ste už medzi sopkami, ktoré pozná aj Frodo. Toho tam mimochodom za chvíľku uvidíte. A můžete si vychutnávat tu trojičku, občas lepším počasí, občas horším, ale toto je jeden z těch, aj keď nevypadá, lepších záberů, protože tu vzadu máte Ruapehu, tu je Nauruoe a tu je Tongariro. To znamená všetky tři vulkány, z kterých ty největší má 2900 něco, nějaké drobné, takže není to úplně málo, tu na ta středna 2300 necelých a Tongariro těsně pod 2000, abyste mali představu o nadmorských výškách. Každopádně ten trek prechádza nádhernými jazerami, které se volají Emerald Lakes, jedna z nejkrásnějších častí, vo výškách okolo 1900 metrů, trošku vo väčšom panoramatickom zábere. A samozřejmě závislosti od slunečného svitu různým způsobem mení ty farby, takže je to často zelená, tyrkysová, různé odstěně farieb, aj uhlou pohledu, jak se láme světlo. No a dojdete až do kráteru Tongarira, ktorý môže všeličo pripomínať. Každopádne je to jedna z vecí, ktorá je spätá s pánom prstenou, kde skončil Frodov prsteň v hore osudu a ešte z iného pohľadu aj s nejakým lávovým kameňom, lávovou bombou, ktorý vyvrhla v minulosti tá sopka, ktorá je dneska nečinná. Takto vypadá, že vraj najkrajšia sopka Zélandu a jedna z najkrajších sopiek sveta z hľadiska svojho konického tvaru, volá sa Nauruoe, má taký šialený výraz. A zároveň je to sopka, ktorá má na starosti najviac smrteľných úrazov na Zélande. Pretože častokrát ľudia používajú stejnú výstupovú trasu ako zostupovú a tí, čo idú z hora, tak zhodia lávový blok na toho, čo je pod nimi. Takže to je najčastejší spôsob úrazu. No a takto vypadá vrcholová pasáž Ruapehu, ktorá teraz mala erupciu alebo takú slabú prachovú nedávno, poškodila u toho Chateau Tongariro, ktoré je aktuálne zavreté, hotel, ktorý sa nachádza pod ňou. No a keď ste potom u Taupa na jeho druhej strane, tak môžete takto pozorovať tú trojičku sopiek krásne vedľa seba, jedna, druhá, tretia. Takže sopečná oblasť strednej časti severného ostrova Nového Zelandu. Takto vyzerá Chateau Tongariro. Nádherný hotel, ktorý momentálne je celý rozpraskaný a statici to uzavreli. Takže zatiaľ už tam nefunguje ani kafetéria, ktorá tam fungovala ako jediná ešte nedávno. No a iba taká malá spomienka, je to hora, ktorú nechávam utajenú, pretože neukážem vám detailnejší záber. Je to Mont Egmont, alebo Taranaki. Je to slávna zelandská sopka, ku ktorej vždycky máme ďaleko, pretože sa nachádza ďaleko na západe severné ostrova a pre nás je väčšinou mimo trás. A iba keby ste chceli k nej prísť pod ňu, tak potrebujete 5,5 hodiny od tej našej hlavnej trasy, pretože tá cesta je celkom komplikovaná. Každopádne má taký nádherný maják a je to krásna hora, ktorá tvorí zároveň národný park. No a poďme k tej komercii, jak som hovoril, že stretnete Froda, tak keď som tam s ľuďmi, ja som tam, priznám sa, že som ešte nebol v Hobbitone, ale každopádne u Palmerston North, alebo teda, pardon, u Matamata obce sa nachádza Hobbiton, veľký biznis pre farmára na pôde, ktorého postavil Peter Jackson svojho času, tie imitácie hobbitových domečkov, ktoré dneska sú súčasťou komerčných návštev. Je to neuveriteľný biznis, tak ako má Island, alebo mal, teraz je zavretá, Modrú lagúnu, tak má Zéland Hobbiton a je to neskutočná práčka na peniaze, neuveriteľný biznis. Každopádne pre ľudí, ktorí idú na Zéland, tak to je must to see, to proste musíte vidieť, tak tam idú väčšinou tí klienti. Takže navštevujú Hobbiton a zároveň, pokiaľ máte šťastie, tak na trase pod sopkami stretnete Froda. To na tento sa skoro na ňu aj podobal. To boli chlapci Zelandiania, ktorí sa oblekli za Hobbitov a bosí šlapali na kopec cez Tongariro Crossing. V peknom počasí. Tu nám mali už boty, pretože na tom oni teraz Zelandiania pokrývajú tie, majú výborný systém, teda pohybu, pokrývajú tie dosky buď králičím pletivom, ale teďka teraz to nahradili takým plastom zvláštnym. Takže tá tuna už by to tu bosu nohu celkom bolelo. No a poďme do toho hlavného mesta, ktoré sa volá Wellington, podľa slávneho vojvodcu a je to úžasné mesto. Veľmi mám rád Wellington, je to mesto zelene, mesto parkov, mesto
prízemných budov, je tam toho vysokého málo. Veľmi príjemná atmosféra, veľmi príjemná klíma, není tam vulkanická činnosť, nehrozia tam zemetrasenia. A majú takúto krásku uprostred mesta, ako je 6-poschodové muzeum Te Papa. Te Papa je vlastne národný klenot, je to národné muzeum narvané, napiechované exponátmi od vrchu po spodok. Vypadá takto ten komplex, takže vidíte sami, je to muzeum, ktoré je zdarma, čo je neuveriteľné. A je to podobné treba ako v Británii, v Škótsku, aj mnohé muzeá sú zdarma. A môžete ísť sa pozrieť, niektoré expozície sú platené. Každopádne je to úžasná záležitosť, všeho chuť, takéto sú výhľady od Te Papy. No a keď sa pozrieme dnu, tak jedna z mála možností, kde môžete nájsť kiwiho, je buď Kiwi House, alebo Te Papa, pretože naživo ho myslím, že väčšina Zelandianov nevidela. Každopádne nemajú tam jeden druh, ale majú tam všetky podruhy kiwiho, ktoré žijú. Samozrejme, to sú vycpávky, už nie sú medzi nami. Každopádne aspoň človek má predstavu, jak tie podruhy kiwiho vypadajú. A je to veľmi impozantný pták, neuveriteľný, s obrovskou hrabavou nohou a veľmi senzitívnym zobákom, asi so štetinkami, ktoré sú v tej koncovej časti nad nozdrami, ktoré sú veľmi dôležité u toho hmatu a vyhľadávania červov, chrobákov a tak ďalej. Nájdete tam tuataru, čo je v podstate zelandský endemit a je to český haterie podivná, ktorá má tretie temné oko, ktoré sa nachádza tu na, ale ono není viditeľné, je to iba svetlocitlivý bod, zakrnelé oko na temene. A je to jaštier, ktorý patrí medzi dlhoveké, sú haterie, ktoré sa dožívajú 200 rokov kľudne. Na svete máme aj staršie živočichy, ako je treba žralok rónsky, ktorého dokázaný vek je cez 400 rokov, ale aj tá hateria je zaujímavá. No a environmentálny obrázok, aby ste mali predstavu, ako vyzeral Zéland pred príjazdom beloského na začiatku, počas osídlenia maorským obyvateľstvom a po pôsobení bieleho obyvateľa. Hej. Tak tu máte vegetačné rozloženie krajiny, ktoré je hodne dramatické, ako vidíte sami. Hej. Kde je tá toto, a navyše toto sú horské pásma, bez lese, ktoré sú prirodzene bez lese, pretože to sú vysoké hory. Takže takto nejak na tom Zéland aktuálne je. No a tu nám máte tú slávnu Waitangi Treaty, zmluvu z Waitangi, ktorú podpísali. V podstate Maori neprehrali s bielými osadníkmi, ale podpísali mierové zmluvy, ale v podstate prehrali. Nebudeme si klamať. To postavenie maorského obyvateľstva není úplne ideálne, je ich okolo 13% z obyvateľstva Nového Zelandu a sú skôr na okraji spoločnosti. Každopádne u Te Papa môžete vidieť aj atlétov, jak sa tam mučia nejakým tréningom, je to obľúbená športová oblasť. Môžete sa vyškrabať na Victoria Hill, na kopce, kde sa vám otvorí celý Wellington pod nohami, aj s muzeum Te Papa, ktoré vám bude ležať priamo pod nohami ako najbližší bod. Môžete sa pozrieť na maorské totémy, ktoré sa nachádzajú na Viktorke a do iných mestských častí až k letisku. Môžete si vychutnať pohľady z botanické záhrady, kde sa môžete štýlovo vyviesť takouto tramvajou, cable car na lane, kde ide jedna oproti druhej, takže využívajú energiu a cestu Kapradinu je to jeden z ikonických záberov, ktorý sa robí tu na botanickej záhrade. A samotná botanická záhrada má niekoľko poznávacích okruhov, farebne odlišených, krásne miesto na prechádzky, v takomto počasí extra. Novozelandskí poslanci zasadajú v takomto priestore, si predstavte, vo včelom úli. Toto je hlavná budova parlamentu s vlajkou, tu navidíte nejakého vypiatého úradníka. Zelandiania mali doteraz prime minister bol žena. Ona bude končiť v svojom úrade. Nechce pokračovať ďalej. Každopádne mladá, celkom ženská vo vedení štátu. Okolie parlamentu, toto je knihovna vlastne národná, rôzne takéto skulptúry zaujímavé z podobného materiálu, ako sú tie budovy. Je to veľmi, veľmi príjemné miesto, táto vládna štvrť. Môžete to celé položiť, dokonca môžete ísť na návštevu parlamentu v určitých hodinách. No a takto vyzerá železničná stanica vo Wellingtone, keby ste chceli niekam odísť železnicou, čo je pre nášho šéfa výzva, pretože ten by najradšej dal vlak do každej destinácie. Každopádne je to krásna budova, ktorá stojí za zhliadnutie. No a odplávame spolu s týmito dámami na 8 veslici na Južný ostrov, toto byla príjemná cesta, ale celkom dlhá, pokiaľ by ste sa mali plaviť, pretože budeme prekonávať Queen Charlotte Strait, taký prieliv, Královny Charlotte, ale nepôjdeme takýmto člnom, ale pôjdeme cez túto úžinu z Wellingtonu, cez tieto krásne ostrovné skupiny do Pictonu.
A máte dvě možnosti na Zélande, pokud jdete trajektom. Buď jdete trajektom, který prepravuje automobily, alebo jdete rychlostným, který prepravuje iba osoby. No a my jdeme velkým trajektom, takže takto vypadá rozlúčenie s prístavom vo Wellingtone. No a jedna z vecí, ktorá vás tam môže zaujímavou, sú rôzne výletné lode. Toto je z Amsterdamu, Holandiania, tí sú všade. Takže, ale mimochodom Češi takisto, takže... Je to prostě tak. Každopádně, keď priplávate do Pictonu, tak okrem masívneho prístavu, ktorý obsluhuje aj drevársky prístav s drevom a ďalšími nákladnými záležitostiami, tak je to veľmi, veľmi príjemné mestečko, kde to máme radi a vždycky sme tam 2 dni v Pictone. Takže sa ubytujeme na 2 dni a môžete s nami vyraziť trebárs na ekotúr, na niektoré ostrovy, ktoré odstránili všetky predátory, ktoré sú nepôvodné a vysadili tam trebárs kiwiho, hatériu a ďalšie pôvodné druhy živočíchov, alebo niektoré druhy papagájov, papoušky, ktoré sú nelietavé, ako je napríklad kakapo, papoušek sový. Tak sadnete na takýto luxusný katamarán, cestou pozorujete bottlenose dolfíny, ktoré sú jedni z najväčších delfínov, to máte delfína, ktorý dorastá do 3,5 metra, častokrát je pod vami na nejakom tom sitom top kajaku a je to obrovský zážitok vždycky, keď vám toto podpláva pod člnom. Toto môžete takisto vidieť prístav. Ja som sa prechádzal po prístave a pod nohami mi plával rejnok, katoraja, krásna. Môžete s nami pozorovať vianočné stromy, pohutukava, čo je železnatec český, je to vlastne novozelandský vianočný strom, ktorý je všade rozkvitnutý v tom čase, v listopadu, keď sme tam boli. No a tu je pár historických záberov, aby ste videli inú rastlinu Nového Zelandu, od ktorej sú závislí častočne, a to je kiwi. A toto je náš zber kiwi v roku 2001, keď sme boli na Zelande ešte ako taková parta ľudí, ktorí len tak odleteli a nemali žiadny plán. A potom sa to nejak odvíjalo. Tu vidíte vysmiatého traktoristu, ktorý nemaká, a chudákov, ktorí zhrbení alebo zahnutí stoja pod tými kiwi plantážami, pretože ono sú dosť nízko a keď ste vysokí ako tu na Denny, tak máte celkom problém a záda celkom dostávajú nakládku, pretože musíte stáť takto a zbierať takýmto spôsobom do toho veľkého koša na hrudníku. Takže takto to potom vysypete do toho binu a takto môžete vypadať, keď sa 3 mesiace neholíte. Tých vlasov som mal trošku viac. Aj viac na krku mi toho viselo. Zostal tam, myslím, už iba ten delfín, toho mám niekde tu na pod trikom. Už 20 rokov na krku. Takže pôjdeme sa pozrieť na obrázky z Nového Zelandu, ale predtým vás upozorním na túto potvoru, ktorá je zaujímavá v dvoch ohľadoch. Je to posum, kusuliští, vačica, ktorá je veľkým paradoxom dvoch krajín. Na Zélande je najväčší likvidátor prírodného prostredia Nového Zelandu. Nemá žiadného predátora, nemá žiadnu potravinovú konkurenciu alebo malú a dokáže zlikvidovať vzrastlý mladý stromček za noc, pretože obžerie výhony, v podstate ten strom uhynie a Zelandiania to chytajú do pasci, trávia, strieľajú, ako lepia na lepidlo, zrážajú na autách, neuveriteľné spôsoby. Sú na to ekofarmy, ktoré sa venujú likvidácii posumov a je to celkom veľký živočích. To je veľká kočka, ako nadrozmerná kočka, ktorý môže byť aj agresívny celkom, vidíte, aké to má drapáky. A v Austrálii je to naopak veľmi prísne chránený druh, ktorý je na pokraji vyhynutia. A je to iba tým, že vlastne na tom Zelande nemá žiadnu konkurenciu. Hej, takže je to taká zaujímavosť zelandského prostredia. Každopádne, necháme posuma posumom a vyberieme sa spolu na Queen Charlotte Sound. Je to jeden z tzv. Great Walkov. Co to znamená? Zeland má, myslím, 10 v tých národných parkoch, 14 Great Walkov. To sú tzv. Nadštandardné výlety. Máte štandardné, ktoré sú wow, a potom sú Great Walky, ktoré sú trikrát wow. A potrebujete na ne treba za nejaký príplatok na horské chaty, kde spíte, pretože tam sú väčšinou jednotkové chaty, za ktoré sa pripláca nejakých $10, pokiaľ máte hatpas, ktorý vás oprávňuje na bezplatné spanie na iných kategóriách. Každopádne Queen Charlotte Trek robíme, vidíte tu na vzdialenosti, oni to majú v hodinách, my chodíme aspoň do Mistletoe Bay a potom späť. Je tam možnosť skrátiť to vodným taxi a je to nádherná túra takouto krajinou. Idete po úžasných zarastených stezkách, nad vami sú stromové kapradiny, máte výhľady na takéto zálivy, kde parkujú súkromné plavidlá, kde sú baráky, kde ľudia reálne žijú, ale musia používať loď na dopravu trebárs do práce. A je to taký v podstate trošku stratený raj v rámci severu južného ostrovu Nového Zélandu.
Takže takéto nádherné scenérie se vám vynárají celou dobu. Někdy to nejde fotit, někdy se dostanete nad hladou. Tu nás stojíme na odpilovanom strome, takže poskytuje takovou malou rozhledňu. Každopádně je to obrovský zážitok, najmä v takémto počasí, keď to vyjde. A je to zároveň náročné. My jsme v tomto dni nachodili hned druhý den zájazdu, v podstatě jsem ji zničil 28-kilometrovým výletom. Naštěstí někteří se vrátili loďou, ale je to jedna z těch nejdelších věcí, co tam absolutně chodíme. A samozřejmě dá se to zkrátit rozumně. Takže iba ty. Tu nám vyrážeme z Anakivy, z takéhoto přístavu, kde necháváme auto a jdeme potom ten krásný výlet. No a není nič lepší, jako to spláchnout na záver dňa s výborným vínom. No a tu na podstatě jste v oblasti severu Južného ostrova, kde se darí bělým vínám. A najmä, teraz mi vypadlo, pomožte mi, požihlavé vinári. Sauvignon. Naliat si dobrou sklinku Sauvignonu a zapiť úspěšný den. V dalším posuně se posouváme po pobytě v Pictone do Národního parku Abel Tasman, který je pomenovaný po tomto holandském moreplavcovi, kde po něm najdete pomenovaných hromadu věcí, včetně druhé nejvyšší hory Nového Zélandu. No a je to zase trošku jiná káva, je to pobřežný park a je to úžasná záležitost požičat si morský kajak, kánoe, čln a jít tou vodnou cestou po pobřeží, kopírovat pobřeží, pokud máte na to čas. My většinou nemáme, spíme většinou v Maharau, alebo vyrážeme z Marahau a můžete si požičat koňa, můžete jít peši, toto je za odlivu, tak to krásně odjde to more, jako někde na Zanzibare. A můžete tím pádem zkracovat mnohé úseky toho trailu, který se volá Abel Tasman Trail. A můžete se okoupat cestou, najít nádherné zákutia, které budou patřit iba vám, alebo si najdete soukromnou pláž. Jsou tam takéto výhledy s dramatickou oblohou vzadu. Je tam hromada kormoránov, viacerých druhov, ktorí tam lovia a neboja sa až tak ľudí, takže dá sa k ním celkem príjemne dostať, ako tento kamarát. Takže Abel Tasman. No a keď sa zanoríme do vnútrozemia Južného ostrova, začneme trošku ukrajovať toho horského prostredia, tak dojdeme rieke, ktorá sa volá Buller River. Buller River je jediná nezregulovaná rieka Nového Zélandu. Neuveriteľná kráska, na ktorej sa nachádza najdlhší Swing Bridge, vysutý most Nového Zélandu. A pracuje tam Mark pod týmto mostom, který už samotný ten most je pro lidi zážitok, najmä pro těch, co mají problémy s výškami alebo problém s nějakým hýbajícím se prostředím, kde samozřejmě je tendencia to ještě trošku rozkývat, aby byla zábava. Každopádně můžete, ty, co se bojíte, spustit na druhou stranu naspäť na Swing Bridge, to znamená s jisto takým ziplinom a potom se k Markovi posadí do tohto čuda, který vymysleli Nový Zéland, Novozélandania, volá se to jetboat. A je to motor, člen, který nemá zavesený motor. To průdový motor, který ta voda, která je, ten člen je schopný překonávat, je 25 cm, nejnižší hladina, čo je neuvěřitelné. A síla tohto motora, konkrétně tohto plavidla, je 650 koní. Takže keď máte takého vodiča, jako je tu na Mark, neuveriteľný srandista, je to obrovská zábava aj pre ľudí, aj keď nehovorí anglicky. A ja sa snažím prekladať, ale nie všetko ide, pretože to je neuveriteľný, ja som točhuba, ale toto tu je ako neuveriteľný chlap. A keď sa k nemu posadíte, tak sranda už je predtým, keď vás uvezuje do záchranných hviezd. Nemám žiaľ video, aby som vám ukázal z toho zábavu. A väčšinou nemám vám videa a prezentáciách, čo je možno v tejto chvíli škoda. Ale keď budete na Zélande, rozhodně si doprajte zážitok jetboatingu. Protože pokud máte profesionála, jako je tento Mark, tak dokáže obrovskou rýchlosťou letět v úzkom kaňone na centimetre od těch stien skalných, které jsou od vás nalevo, napravo. A na druhé straně ten čln v sekundě zastavit a otočit. Takže to preťažení organizmu je neuveriteľné. Adrenalín vám tečie ušami a je to fakt obrovský zážitok. No, čo sa týka novozelandských mostov, tak tu nám vidíte moju mazdielku Evičku na moste, ktorý je trošku náročnejší. Má iba tri hlavné laná a potom nejaké pomocné. A pokiaľ dojdete do veľmi náročných trekových oblastí Zélandu, tak sa vám môže stať, že natrafíte na most, ktorý má iba jedno lano a dve laná po bokoch. A to lano pod vami, keď máte 20-kilový batoh, začne robiť toto.
A keď sme tam boli v 2001 roku, tak priateľkyňa od Petra Helča mala tú tendenciu sa rozplakať uprostred toho mostu a zaseknúť sa tam. Takže to bolo vždycky psychoanalýza a psychodivadlo, kým sme ho dostali na druhú stranu. Takže aj toto môžete zažiť na Novom Zélande. No, park, ktorý neopúšťame, ale lízneme ho vždy, aj keď toto je tragická záležitosť, čo sa týka muchničiek a bodavého hmyzu, tak je Národný park Nelson Lakes, kde sa nachádzajú Rotorua a Rotoiti, dve jazera nádherné, a chodíme tam na kopec, ktorý sa volá Mount Robert. Tento záber je z toho kopca. Takže dostanete sa do nadhľadu, vidíte, kde končí hranica lesa. Je tam inak na Zelande vidieť hodne erózie, hodne zosuvov, ale to častokrát zaregistrujete až v tej hornej časti nad hranicou lesa. No a prekvapiť vás môže už aj v tomto parku papoušek, papagaj, ktorý sa volá Kea. A Kea, Nestor Kea je správny názov tohto tvora. Je veľmi inteligentný papoušek, ktorého léta letovci Zelandania strieľali ako výstrahu pre ďalších kamarátov, pretože si zvykol vytrhávať v zimnom čase z oblasti Latvín tuk ovciam a tie potom umierali na infekcie, aby si doplnil zásoby látok rôznych do zimného obdobia. Dneska je pod prísnou ochranou. Má neuveriteľný zobák, je fakt ako impozantný, je nenápadný, ale zo spodu je červený. A rád vám okontroluje ventilky automobilu, či ich máte správne nastavené. Rád vám povytrháva gumové obloženie okolo okien auta. I keď už treba z toho auto ide 100 km rýchlosťou, keď ja sedí ešte na streche a v pohode tam hoduje na gume. Takže neuveriteľný tvor, ktorý navyše je taký paňác, paňáčkuje, skáče na dvoch nohách občas. A tu nám má kamarátku, to je Pukeko, taká zvláštna slepica, jedna z typických endemitických zvierat vtákov Nového Zelandu. Tu je Veka, ďalší, tá sa podobá názvovo na Veta. Veta je obrovský taký šváb, alebo cvrček skôr, ale toto je Veka. Ďalší typický vták Nového Zelandu. Tu nám máte vtáčika, ktorý treba je v bielo-čiernej forme symbolom Faerských ostrovov. Ústričník slovenský, oyster catcher, vták, ktorý dokáže dômyselne rozlúsknúť nejaké lastúry. A tu nám máte krásavca, symbol Nového Zelandu, ktorému hovoria tui, novozelandský. To je typický predstaviteľ fauny vtáčieho sveta s tou krásnou náprsenkou, takým pierkom bielým, ktorý má na krku, a zvláštnym hlasovým prejavom. No a z takých tých väčších vtákov, mňa môj obľúbenec, ktorý sa nachádza tu na najväčšom hniezdisku na Cape Kidnappers, kde bežne nechodíme, pretože dneska to je lokalita iba za veľký poplatok organizovaná, a je to úžasný rybožravý vták Terej, ktorý sa v 100-kilometrovej rýchlosti dokáže ako raketa spustiť a ešte 40 metrov pod hladinou loviť ryby. Takže neuveriteľný. Tak a posúvame sa na západné pobrežie Južného ostrova, ktoré je veľmi vlhké. Ja som tam schválne dal horší záber. Mám ďaleko lepších s modrou oblohou, kde vidíte ďalší endemit v podobe rastlinného endemitu. To je Nikau palm, dominantná palma tu na tom zábere. A je to miesto, kde naprší najviac zrážok za rok v úhrne, za celý rok na Novom Zélande. Niektoré údaje sú 6000, to znamená 6 metrov, ale niektoré hovoria až 10 metrov vody za rok. Takže keď vám tu neprší, tak je to veľká sláva v Paparoji. Národný park Paparoa. Sú tam nádherné zákutia na pobreží, zerodované pobrežné útvary pieskovcové, kde čču malinkaté vodopády. Sú tam palacinkové skaly, pancake rocks, kde môžete zažiť jednak tie zvláštne útvary, ktoré sú na seba naukladané v takýchto formáciách, ale ľudia tam radi chodia hlavne za prílivu, kedy sa tam vytvárajú blowholes, to znamená také výstrely, kedy tam do tých dutín natečie morská voda a potom to s výbuchom vystrelí nejakým takýmto spôsobom. Pancake Rocks. Úžasné miesto na západnom pobreží Nového Zélandu. No a prichádzame do Hokitiki, a Hokitika na západnom pobreží je v podstate centrum spracovania pounamu alebo nefritu, zeleného drahokamu, ktorý sa spracováva vo veľkom tuná v tomto mieste. Máte takto námestičko a rovno takúto obrovskú budovu Mountain Jade, kde vám predajú všemožné výrobky, prívesky, náušnice, náhrdelníky z nefritu, zeleného kameňa, ktorého Maori uctievali, zároveň v tom videli veľkú silu, a zároveň to je v podstate kameň, z ktorého sa vyrábali aj zbrane maorské, významné meče, zvláštne nástroje na rezanie,
minulosti. Takže úžasná záležitosť. No a môžete navštíviť mnohé tie galerie, kde vidíte aj umelcov pri práci, ktorí majú aj zaujímavé nápisy okolo seba, aby ste ich nekrmili. Ako v zoologické záhrade, každopádne očakávajú nejaké malé všimné, pokiaľ si ich nafotíte a vidíte, čo všetko pekné vyrábajú. No a na západnom pobreží môžete, tak ako v severských destináciách, treba v Norsku, kde chodíme na Nigarsbrenn, alebo na Islande na Svínafetiekut, alebo na Vatnajökull a ďalšie splazy tohto obrovského ľadovca, tak tu nám môžete zájsť na ľadovce Fox Glacier alebo Franz Josef Glacier, ktoré ale masívne ustupujú. A sú to ľadovce, ktoré v minulosti sa splazovali až k morskému pobrežiu. Dneska to je dávno, dávno minulosť. Končia hlboko vo vnútrozemí. A každopádne výlet v takom peknom počasí je zážitkom, ale čo sa týka prístupu pešiaka, tak väčšinou vás zastaví nejaká bariéra alebo lano, alebo vyhliadka, kde vás nepustí tá prechádzka až tomu samotnému čelu, ako je tomu treba z Norsku, kde vás zatiaľ nikto nezadrží. Pokiaľ ste dostatočne hlúpi, tak môžete zomrieť v nejakej trhline, ale tu nás sú príliš až opatrní, mám pocit, na Novom Zelande. Takže ľadovcová turistika je možná, toto je hodne priblížený záber, inak my stojíme hodne ďaleko za lanom, takže k čelu samotnému sa nedostanete. Každopádne Franz Josef a Fox sú najprístupnejší ľadovce. My sa snažíme pre klientov zabezpečiť vždy aspoň helikopterový alebo lietadlový výlet nad ľadovcovými poliami. Takže je to možná ešte impozantnejšie divadlo, vidieť to potom zhora, teda sa to tiež naposledy podarilo, aj keď podmienky neboli úplne ideálne. No a prechádzame ďalej tým južným pobrežím, kde už na vás neustále útočia hory, nádherné tvary a Národný park Aspiring, Westland a Fjordland, kde máte hromadu riečných údolí, obrovských, odkiaľ môžete vyrážať na veľmi náročné a jednoduchšie vychádzky. Na to, aby ste sa dostali treba na hranicu lesa, tak potrebujete väčšinou hodinu a pol až dve hodiny, minimálne, čo nie je úplne málo na nejaký krátky výlet. Ale keď sa vám to podarí, tak vystúpite na ten pabukový pôvodný novozelandský les a užívate si tú krásu tých údolí, dajme tomu ako tu na to podvečerného času. A samotný interiér tých lesov, ktorý je neuveriteľný, sú to vlastne pabukové lesy, ako príbuzný buku, ale s malinkatými listočkami, tak to vypadá novozelandské značenie, je celkom tragické. Veľmi rýchlo zarastá v tej vegetácii, hlavne tam, kde je tá vegetácia bujná, kde rýchlo dorastá. Takže nie je úplne jednoduché sa orientovať, ale dneska navyše máte výborné GPSky, výborné mapy, treba z mapy CZ fungujú výborne aj na Novom Zelande. No a poďme trošku do srdca toho južného ostrova a do meky rôznych adrenalinových športov a budeme tam prichádzať cez jedno významné sedlo a dve obrovské jazera. Jedno sa volá Havea a druhé Vanaka. Jedno krajšie ako druhé. Toto je Havea a je to z toho sedla fotené. A je to taká ľudoprázdná oblasť, kde kopírujete iba okraj toho jazera na to, aby ste dosiahli mestečka Arrowtown nebo Queenstown. A dostali sa trebárs do Vanaky, kde môžeme spolu navštíviť Puzzling World. Múzeum zaujímavostí, takých hlavolamov, pikošiek. Tu nás si môžete ponotovať s matkou Terezou, s Churchillom a ďalšími osobnosťami, s Nelsonom Mandelom, ktorí sa otáčajú za vami. Je to taká dvomyselná štruktúra plastová, že vypadá, že tie hlavy vás sledujú, kdekoľvek sa v tej miestnosti pohnete. A môžete navštíviť zakrivené miestnosti, kde neviete, čo je vlastne rovina. Môžete navštíviť optické klamy v miestnosti, kde vojde vysoká osoba, ktorá je podstatne vyššia ako tá holčina do tých hlavých dverí, ale potom v tých pravých vypadá ako trpazlík vedľa tej drobnej holčiny. A môžete si zahrať hlavolami, ako vidíte tu na nadšených klientov z roku 2011. A vyfotiť sa samozrejme, takto už to skoro nejde. Teraz, keď sme tam boli s partiou v listopadu, tak tam bol toľko Aziatov, že sme mali problém to tam na chvíľku mať sami pre seba. Takže buď si vyfotíte vežu, ktorá padá na vás, alebo vám vychádza zo zadku, alebo ju držíte medzi prstami. Takže tam už potom sa môžete pohrať s tým. A tu navidíte, že ešte ju podopiera nohou naša známa zo zájazdu. Takže Puzzling World, veľká atrakcia Vanaky. No a potom môžete skončiť na rímskom záchode, samozrejme. Pre tupých jedincov je tam naozaj nápis, aby ste tam s prepáčením nekadili, že to je iba imitácia. Pretože je to lákavé posedieť si s Rímanmi, prečítať noviny. Tak, no a ubytujeme sa vo Vanake na dve noci, vždycky tradične a v jednom príjemnom mieste. Inak spíme, aby ste mali predstavu, Zelanda a Austrália sú
specifické v tom, že tam ako keby chýba stredná kategória ubytovania. A keďže sme cestovka, ktorá sa snaží mať vždycky ako keby lepšie to ubytovanie často ako ľudia očakávajú, tak je to práve tak, ako hovorím. Takže spíme väčšinou v takých apartmánoch alebo veľkopriestorových takých ubytovaniach, kde máte možnosť aj varenia. A oproti Škandinávii ten priestor je veľmi veľkorysý. Keď máte v Škandinávii trojku, tak občas nezavrete za tretou zloženou postelou dvere. Tak, no a z Vanaky sa vyberáme na jeden úžasný výlet. A to je do údolia Matukituki Valley, kde sa nachádza Rob Roy Glacier. Je to ľadovec, ktorý je pomenovaný po škótskom hrdinovi, po Červenom Robovi. A vypadá takto, z diaľky. To údolie samotné, príjazd do neho je úžasný, pretože je to nespevnená cesta a musíte prekonávať doslova tisíc hlavé stáda týchto živočíchov, ktoré sú úplne všade, ovce a častokrát bez ohradených pozemkov a týchto živočíchov, ktoré sú všade okolo vás, ale za plotom, pretože Zelandiania tieto divoké zvieratka vo veľkom pestujú práve za plotmi. Takže strieľať na ne ani skoro ako bežné není možné, ako u nás, ale sú proste chované ako farmové zvieratá. Takže prichádzame do údolia Matukituki Valley a my sme tam tento rok museli podniknúť, teda už koncom minulého roku podniknúť cestu nakoniec na Aspinning Hut a nie na Robroy Glacier, pretože most bol v rekonštrukcii a stále je, tento konkrétne, bol zavretý, ale pokiaľ je otvorený, tak tým údolím stúpame hore až nad hranicu lesa, kde sa dostaneme pod splas toho ľadovca Rob Roy, z ktorého padajú vodopády, tak to rovno oproti vám je. A je to taký rozsypaný dneska už ľadovec, ktorý je viac vrství na viacerých tých horách. Si môžete predstaviť, že v minulosti to bola jedna obrovská jednoliatá masa, ktorá pokrývala tie hory. Dneska je to už rozsypaná záležitosť, ktorá navyše neuveriteľným spôsobom ubýva. Iba za ten čas, čo ja tam chodím od toho roku 2001. A tie úbytky sú neuveriteľné. No a uvítá vás tam takáto delegácia, vypýta si nejaký žvanec, samozrejme všade prosia, aby ste nekrmili keo, pretože deformuje to tú populáciu, tu nám vidíte, že už dostal nejakú broskev alebo jabko. Každopádne je to papoušek, jak vidíte ten zobán, fakt z neho ide rešpekt a na to, jak som povedal, že vypadá ocelovo zelený, nenápadný, tak keď zlietne, škoda, že nemám záber zo spodu, tam je úplne červený, ale už aj tu nám vidíte ten náznak u toho ocasného pírka, že tie farby sa tam rozohrajú a fakt je to král, je to najvyššie žijúci papagaj sveta, vyskytuje sa vo výškach na 1000 metrov v tých horách Nového Zélandu. Takže úžasný tvor. No a v sedle Cardrona, keď opustíme potom Rob Roy a ideme do Queenstownu, tak navštevujeme túto hospodu, pretože to je kultová hospoda v Cardrone, taká starobilo sa tváriaca, kde si vždy dávame nejaký dobrý drink alebo kafičko, majú výborné posedenie, nejak vnútorné, tak vonkajšie. No a hneď vedľa sa nachádza nová destilérka, ktorú otvorili relatívne nedávno, kde chutnáme, potom je tá partia veselšia, ja som vždy smutný, samozrejme, keď som za volantom a je čo chutnať, pretože robia tam viaceré druhy džinov, rôznych likérov. Tá krajina tam je takáto suchá, v tom sedle Cardrona. A dole pod vami už svieti v podstate oblasť Queenstownu, kde sa teraz spustíme. Takže tá krajina okolo tohoto najviac adrenalinového mesta vypadá takto. Vidíte, že je to relatívne ľudskou rukou hodne poznačená krajina. Zostal tu v sedle taký solitérny sucháň. No a v Arrowtowne, kde chodíme pred s návštevou Queenstownu, už dlhé roky hľadajú tohto týpka. Pokiaľ by ste ho videli, tak ho udajte, pretože vidíte, že $500 do kapsy sa hodí, keď tam budete, tak neviem vôbec, kto to je. Každopádne Arrowtown ako zlatokopecké mestečko má jednu smolu, že tam nezakázali vjazd aut na tú hlavnú triedu. Keby to urobili, tak by to malo ešte väčší šarm a šmrnc. Inak ste ako na divokom západe, jak niekde v Boskovicích, trebárs v westernovom mestečku, banka, farmácia a tak ďalej. Vidíte tu na predaj nehnuteľností, ale parkujú tam tie autá, tak trošku kazia ten dojem toho miesta. Vidíte, tu na celá tá ľavá časť je zastavaná autami. Takže mestečko Arrowtown, zároveň výborná vinárska oblasť. Chodíme tam občas aj na ochutnávky, pokiaľ je na to čas. No a nedaleko Cardrony a nedaleko Arrowtownu sa nachádza rieka Kavarau a na Kavarau je slávny most Kavarau Bridge, ktorý vidíte pred sebou. Dneska už je národnou historickou pamiatkou, už má tento štatút a je to most, na ktorom vznikol bungee jumping. Takže keď ste in a chcete byť in a skočiť si na mieste, kde to vzniklo, tak si tam musíte skočiť samozrejme. Tak ako tu na naša Bára, ktorá skočila
A nevím, či je dvojně dvakrát. Každopádně je to zážitok, má to nějakých 43 metrů, myslím, ale něco málo ze 40 metrů. Takže není to jeden z těch nejvyšších, protože dneska nejvyšší bungee jumping na Zelandě má 198 metrů, což není úplně málo. Takže toto je malina, ale takto vyzerá ten nový most a takto vypadá skokanka, kde občas je vidět, jak se jim trasu kolienka, ale dají to a občas si můžete nechat nastavit teda tu délku, či si ponoríte hlavu, ramena a tak dále, či se dotknete iba rukami, takže je to zajímavá věc. No a potom tam, jak také zavesené kura, plápoláte ještě chvíli, kým vás spustí dole do toho raft boatu, do toho riboutu a dovezu vás na kraj. Takže Kavarau Bridge a slavný base jumping. No a gíčovitý záber, ktorý ste mali na úvod, tak naozaj nebol ničím domalovaný a fotky nejak neupravujem a takto vypadá jazero Vakatipu, ktoré sa nachádza u Queenstownu. Je to cesta smerom na Glenorchy, škótsky znejúce a škótskeho pôvodu, mestečko, ktoré na jeho druhom konci. A na konci vidíte dominantný kopec zasnežený, ktorý sa volá Mont Ernslau, podľa ktorého je pomenovaný aj parník na jazere Vakatipu, ktorý sa môžete previesť. No a poďme sa pozrieť na jeho druhý koniec od Queenstownu. A takouto cestou, panoramatickou, kde můžete každou chvilku zastavovat a fotit, protože ty gíče prostě vám nedají jinak. A já, keď jsem byl prvýkrát, tak jsem mal diákový film a to jsem jako plakal každou chvíli, protože vždycky došly, že ty diákové filmy mali svůj limit. No a na jazere Vakatipu si můžete dopriat jetboat, který má jednu zvláštnou charakteristiku, že to je jediné miesto na Zelande, kde jetboating vám ponúkne zážitok z otvoreného jazera Vakatipu a rieky Dart River. Takže Dart River Safaris je tá spoločnosť, ktorá vás zoberie týmto šialenstvom na záver, po tom kanione Dart River, na otvornú placku a pridá s vami kopne do vrtule a potom to občas zastaví náhle, zapikuje špičku, otočí váš zadok a všichni pištia, jaštia, všetko tam lieta, vy ste, držíte sa jak lište, aby ste nevypadli. A každopádne, jak hovorím, obrovský zážitok. Takže ďalšia možnosť jetboatingu, Kavarau River, alebo tu na Dart River spolu s jazerom Vakatipu. Úžasná záležitosť. No a prechádzka, ktorú robíme na konci od Glenorchy, je úžasná, pretože jednak je tam spevnená sieť boardwalkov, takých drevených chodníkov, máte tam výhľady na Ernslav a ďalšie kopce a mimochodom sú to oblasti, kde sa konajú tri najslavnejšie treky, alebo teda širšia oblasť, kde sa konajú tri najslavnejšie treky Nového Zelandu a to je Milford Sound, trek, ktorý je považovaný za najkrajší výlet na svete. Na prvom mieste svetových tabuliek. A ďalšie dva sa volajú Kepler a Roteburn. Takže pokiaľ idete trekovo na Nový Zeland, tak toto je meka trekkingu, táto oblasť. Takže takto vypadá detail Mont Ernslau, ktorý má niečo cez 2800 metrov, aby ste mali predstavu o nadmorských výškach. No a takto vypadá jeden z barákov Glenorchy. Dlhé roky tu pôsobila Vlaďka Kenet, česká zastupiteľka, ktorá robila charge d'affaires, v podstate dneska už je zpátky v Českej republike, každopádne tu nám má nejaké ubytovania aj k prenájmu Glenorchy, takže aj tu je česká stopa. No a cesta späť do Queenstownu, jak cez kopírák, a ideme na lanovku oproti Remarkables, čo je taký horský hrebeň, ktorý sa nachádza oproti Queenstownu, čo je aj významné horské centrum. A vy sa môžete vyviezť lanovkou, kde ja vám ukážem starý záber, najskôr bude jazero, aj s nejakým jetboatom, jazero Vakatipu priamo v Queenstowne. Veľmi príjemná metropola, narvaná hospodami, suvenír shopmi, všetko možné, čo si vymyslíte, tam môžete robiť. Takže včetne výletov na lodiach, raftingu, padáku zaveseného za člnom, skydivingu alebo paraglidingu, kde idete do tandemu. Čokoľvek si vymyslíte, trekkingu, prechádzka na štvorkolkách tu na týmito nespevnenými cestami. A klasická turistika s neskutečnými pohľadmi na jazero Vakatipu a do širokého okolia. Takže Queenstown je fakt metropola, ktorú musíte navštíviť a hlavne aj ľudia, čo tam žijú a tie baráky, ktoré sú tam, sú neuveriteľné. Vidieť, že to je dobrá adresa. Takže takto sa môžete posadiť na bobek ešte ďaleko nad lanovkou, na tých kopcoch a pozerať sa dolu. Toto je stará lanovka, ja nemám žiaľ nový záber, ale oni ju rekonštruovali a teraz už je tam kabína. Veľce luxusná, veľce pohodlná, takto vypadala stará lanovka nad Queenstownom, nad touto mekou adrenalinových športov. No a ideme z neho tou slepou zachádzkou, ktorú som vám ukazoval na úvod, siahodlou cestou na Te Anau a Milford Sound, aby sme dosiahli toho najkrajšieho fjordu, kde sa nachádza že vraj najvyšší útes sveta.
Mitr Peak. Cestou míňame Mirror Lakes, jazera s odrazom, kde môžete treba sfotiť takéhoto zelandského úhora, ktorý sú výborný aj ako jedlo. Zelandiania to vôbec nelovia, považujú to za plevelnú rybu. Každopádne úžas dorastajú do niekoľkých metrov tí úhory tu na Zelande. Neuveriteľný živočích. No a keď prijete na Milford Sound, tak najčastejší výlet je tak ako na norskom Geirangeri, že si doprajete výlet loďou. Je tam bezpočet spoločností, my vždycky nejakú zvolíme a vybereme sa na približne podobne trvajúci výlet. Myslím, že niektoré majú aj 2,5 hodiny, niektoré niečo kratšie. Každopádne, keď je kratšie počasie, tak to vypadá takto. Hromada vodopádov, nádherné štíty, túlene, ako vidíte tu na tých skalách, ktorí sú v tom fjorde. Vodopády, kde vás osprchujú, tie lode vždycky zajdú čelom až k tej skalnej stene, aby ste tam dostali poriadnu spršku, takže v teplom počasí to pekne osvieží, v tom škaredom je to jedno. No a takto vypadá Milford za špatného počasia. 300, viac ako 300 dní v roku tam prší, takže keď tam máte šťastie, ako my už párkrát, tak potom to vypadá trošku lepšie takto. Tam už vidíte skoro odhalený Mitr Peak, ktorý má cez 1670 metrov. No a keď je pekné počasie, ako sme mali teraz v listopadu, tak to vypadá takto. Jo, takže to už je pohádka, tu na dokonca nejaká pirátska loď, ktorú si môžete takisto zaplatiť a ten výlet tam je par excellence, tá cesta za to rozhodne stojí. A aj to škaredé počasie má svoje čaro, pretože keď vám prší tou cestou do Milford Soundu, tak z tých skalných stien, ktoré míňate, tak to vypadá, keby to horstvo plakalo. Sú bezpočty stovky vodopádov, ktoré padajú dole tými skalnými stenami a napájajú práve tieto rastliny, ktoré sú charakteristické pre Nový Zéland. Pár záberov z trailu, ktorý je v tejto časti Fjordlandu a volá sa Holyfjord a je to jeden z najslavnejších trekov, kde nemusíte vôbec stúpať. 9 dní šlapete údolím a máte nádherné pohľady, ako je napríklad tento, do tých okolitých velikánov a v podstate je to aj pre ľudí, ktorí nepotrebujú robiť prevýšenia alebo nemajú kondíciu. Takže keby ste šli, tak si zapamätajte, Holyfjord Trail je vhodný. No a cestou na Milford Sound aj z neho míňate Homer Tunnel, kde zase colníci sú podobe keov, ktorí sa usadzujú na strechách a šklbú tie gumy, alebo iba tak sa zabávajú, ale tým, že čakáte na svetlo zelené, tak väčšinou je čas zastaviť a vyfotiť si nejakého keu, pretože samotný Homer Tunnel potom je takisto zážitok, je slabo osvetlený, je v prudkom sklone a vedie vás práve z toho fjordu naspäť do Teanau. No a keď sa dostanete z druhej strany masívu, tak sa môžete pozrieť na Ermitáž od Edmunda Hillaryho, čo je veľká výskumné centrum a ubytovňa tu na vlastne v tom údolí, keď miniete jazero Pukaki a závery z neho tam ešte budete vidieť. Každopádne, keď sa tam dostávame, teraz sme tam neboli, tak robíme výlet k ľadovcu, ktorý sa volá Hooker Glacier do Hookerovho údolia. Aj keď tu nám v tom čase počasie moc neprijalo, ale vidíte, pod jakým nánosom tá čelná časť toho ľadovca sa odlamuje tu na do toho jazera, ktoré potom ten ľadovec, keď sa raz odlomí, tak už je stratený, tak potom tam tie ľadovce plávajú podobne ako v Jokulsáron treba na Islande. No a tento rok sa mi podaril, na konci minulého roku, konečne sen, kedy som z jazera Lake Matheson videl Mont Tasman a Mont Cook prvýkrát v odraze. Pristali sme si na to, boli sme tam opiaté alebo tak nejak, čakali do prvých rozbreskov slnka. A je to jazero, ktoré sa fotí ako najčastejšie zrkadlový obraz práve týchto dvoch velikánov. Medzi nimi sa to nezdá, ale je tam rozdiel viac ako 300 metrov nadmorskej výšky, pretože Tasman má iba cez 3300 a Cook má cez 3700. A každopádne takto vyzerá gíčovitý obraz ala Jirka Kolbaba, ktorému sa podarilo podobne, keď tam bol pred nami ešte s Frantom Štaudom. Každopádne je to veľká lahvotka, hlavne keď vám toho nefúka na Lake Matheson. Ale je potreba si to zaslúžiť. No a samotný príjazd k Mont Cooku, keď tam idete od Lake Pukaki, tak je jedna veľká báseň. Zase, pokiaľ máte pekné počasie, tak fotíte každú chvíľu, záleží aj od toho, akom ste tam ročnom období. Jazero Pukaki je neuveriteľné. Fakt máte pocit, že tam niekto vysypal kamióny modrej skalice, aby to dosialo túto farbu. Není to nejak kolorované, není to nejak upravené. Nachádza sa tam potom u ďalšieho jazera, ale Tekapo, kostol svätého Spasiteľa.
ktorý je momentálne okupovaný davmi, hlavne Aziatov, ktorí sa vracajú zase na svoje pozície. Každopádne je to jeden z ďalších fotobodov, ktoré musíte navštíviť. A keď vám rozkvitne okolo neho lupina, tak to je neuveriteľný zážitok. To je samý Číňan tu najinak v tej lupine. Yang, tiang, tiang, pong, tiang, pong, tink. A tak ďalej. No, samotný kostol vidíte tu na oblečení, že odfotit si ho bez turistov je skoro nemožné. Každopádně tu na nám krásně dotvorila atmosféru ta dramatická obloha a ta lupina je neuvěřitelný doplnok, aj keď samozřejmě zase je to nepůvodná rastlina, invazívna, je tam toho viac a viac, tak jak na Islande. Ale no nefotě to. Takže taký trošku raj kvetinkový. No a nad Tekapom je hvezdáreň a observatórium, kde sa môžete vyviesť, dať si tam dobrý koláčik, zmrzlinu s obrovskými výhľadmi na tie hory južných Alp. A pokiaľ máte cestu okolo Pukaky a máte toľko času, tak si užívate každú zákrutu prijazdu k týmto velikánom Kúka a Tasmána a ďalších trojtisícoviek, ktorí sú nad vami. A keď máte šťastie lietadle a sedíte na správnej strane ako ja, tak odfotíte Kúka a Tasmána aj z okienka lietadla. Takže to sa mi povedlo teraz, poprvýkrát v listopadu. Takže tu ju máte pred sebou. No a aby sme neobyšli ešte pár bodov južného ostrova, ktoré sme tentokrát nedali v listopadu, pretože boli mimo našu trasu, tak sa pozrite, čo ešte Zeland ukrýva v tých južných častiach južného ostrova. Takzvané Mauraki Boulders, ktoré majú mnohé mýtické spôsoby vysvetlenia, ako vznikli. Samozrejme, dneska vedecky je to vysvetlené, že je to nejaká hornina, ktorá bola tvrdšia ako to okolie. To sa proste rozsýpalo, zostali takéto jadrá, ktoré sú takto na brehu vyplavené a vytvárajú skoro fotbalové míče niekde a fakt neuveriteľné prostredie, ale občas sa z toho niečo vyliahne a to nechcete. Neviem, čo to je za tvora, ale zatiaľ nebol identifikovaný. On sa potom krátko vyparil hneď po tejto fotke. A tu na dokonca zase očný klam, že vypadá, že stojí na tej guli. Ale každopádne dá sa s tým pohrať, je to veľmi magické miesto. No a sú tam dve nádherné mesta, Oamaru, Dunedin a Timaru, teda tri, kde sa nájdú takéto krásne pieskovcové budovy a celé tie mestečka, tie centra sú postavené v takom starosvetskom štýle. Kostoly, staré vraky, železnice, banky, všetko to je v tomto duchu a pôsobí to veľmi, veľmi zajímavo. Majú tam ulice, kde vidíte, parkovať môžu len kone s drožkami, auto tam stáť nemôže, ani tam žiadne nestojí. Môžete sa zúčastniť snemu kormoránov, poradiť sa, čo bolo na snídaní a poprípade si ich vyfotiť v lete. No a pokiaľ máte šťastie, tak môžete s nami absolvovať aj veľmi exkluzívne výlety, ako je toto bol jeden z rokov, kedy sme navštívili rezerváciu súkromnú, kde sa venujú záchrane najvzácnejšieho tučniaka sveta, a to je tučniak žltooký, konkrétne tento typ. Takže to bol veľký zážitok, ale je to strašne ďaleko od všetkého. Každopádne ja som ešte bol našťastie, ešte som z tej generácie, ktorá zažila sprievodcovanú prehliadku priamo v prírode a nie už v záchrannom centre. To už dneska možné nie je, pretože tých žltokých je tak málo, že už sú iba v tých záchranných centrách. Je tam hromada značiek, aby ste na ní dávali pozor. No a vidíte tu na tiež nejaké zvláštne druhy tučňákov. Každopádne, keď máte šťastie a viete kam, tak treba v Skycowre, kde budeme pomaly končiť našu prezentáciu, večer zoberete ľudí, tak máte nerušenú podívanú na najmenšieho tučňáka sveta, na Blue Penguin, alebo tučňáček najmenší, ktorý dorastá nejakých 30 cm, ktorý polové celodennom vychádzajú u toho vraku z vody. Už moc toho neodfotíte, pretože bola hodne tma, to bolo na dlhý čas, takže to sú iba také tiene, ale každopádne zážitok to bol ďaleko väčší ako nejaký organizovaný. No a úplný záver bude patriť dvojmestiu Little Town a Christchurch, mesto, z ktorého odletíme za trošku dramatických podmienok. Takto vypadá predmestie vulkanicky náročne skúšaného mesta Christchurch, ktoré má takto pekný prístav. Výlet, ktorý je nad Little Townom na ulanovky, ktorá tam vedie z Christchurch, cable car, ktorú sa môžete odviesť. Tu nám už vidíte smer ku Akaroi, Banks Peninsula, kde sa takisto pozrieme.
Little Town padol v zemetrasení 2011 roku podobne ako centrum Christchurch, to už dopredu prezrádzam ten záver, takže tieto budovy už tam nestoja. To bolo deň pred tým zemetrasením, keď sme stáli tu na tých uličkách, dávali si tam kafe. V Little Towne a boli sme takisto na návšteve obrovského polostrova, ktorý sa volá Banks Peninsula a je to takisto ďalšia obrovská sopka, ktorá vyhrla materiál, vytvorila tam jazero, obklopil ho nádherný kráter, ale na rozdiel od Taupa je celé to okolie hornaté, takže to vypadá neuveriteľne nádherne. V okolí sú lezecké terény, tu nám máte nejakého krasavca novozelandského, dlhovlasého dámy. A takto vypadá lanovka na vrchol, do výšky nejakých 500 metrov. No a takto vyzerá prístav Vakaroji, kde môže, toto je vlastne čiastočne brakická voda, pretože tam je hromada prítekov sladkej vody, ale inak to je samozrejme morský záliv, ktorý je zastrčený do obrovskej kaldery. A je to kaldera, ktorá dokonca umožňuje ako jednak výlety do okolia, treba s takouto buginou. Dokonca svojho času hrozilo, že to bude francúzske územie, ale Briti sa včas pamätali a vzali to, pretože tam bola veľká francúzska komunita a doteraz má Akaroa, to hlavné mestečko, ktoré vidíte, francúzsky šarm. Úžasné miesto na návštevu, keď je čas. A môžete tam oblieť svojich klientov do neoprénov a vydať sa za plávaním s delfínmi, ktorí sa vyskytujú priamo v tej kaldere, v tom vodnom oku. Takže včetne Jirku Bartáčka, nášho dlhodobého verného klienta z tábora. Takto vyzerajú večery na Akaroji. No a budeme končiť v Christchurch u katedrály, ktorá v tomto spôsobe už nestojí. Tu vidíte starú podobu katedrály Christchurch, najvýznamnejšiu sakrálnu pamiatku mesta Christchurch, ktorá deň pred našim veľvočingom, ktorý sa uskutočnil, vypadala takto podvečer. Takto vypadala v priebehu dňa aj s tou skulptúrou, ktorá tam vyrastla, myslím, v roku 2000. A tá katedrála fakt bola úžasná. Každopádne okolo nej ste sa mohli previesť električkou, ktorá je vyhliadková, červená a modrá, podvečernom čase sa premení na reštauráciu. Takže vy debužírujete a select tramvaje ze šaliny pozorujete ruch mesta. Úžasná vec, toto je tá vyhliadková červená. Ja skoro jak v San Francisku. No a úžasná vec je rovno oproti katedrále sú rozsiahle botanické záhrady, ktoré môžete preskúmávať horom dolom. Nachádza sa tam antarktické centrum, kde môžete zažiť veci ako v Antarktíde, byť strčený do ľadovej komory, zažiť extrémny vietor. V špeciálnom súvite odviesť sa na snowcats, čo sú tieto vozítka, ktorými sa pohybujú expedície v Antarktíde. Môžete vidieť krmenie práve tých najmenších tučniakov Blue Penguins, ktoré sú tam v tom antarktickom centre. Podvečer ešte vysvietená katedrála a pomník Scottov pamätník veľmi nešťastného človeka, ktorý prišiel ako druhý po norskej expedícii na južný pól. Každopádne tu má jednu zo svoch. No a náš výlet v deň zemetrasenia na Novom Zelande roku 2011 bol na lodi Paikea, čo je skoro meno môjho veľmi dobrého kamaráta, a za dobrodružstvom na mori, tak našťastie sme boli tým pánom chránení a videli sme toho hromady. Jednak kajkovre, keď ste, tak je tam obrovská populácia tuleňov, takže môžete, lachtanov, môžete medzi nimi, to je ten veľký rozdiel, české a slovenské slovo. Vy máte lachtany a tulene, my máme uškace, to je jednoduchšie slovo, má uši, má, a má chodiace končatiny. Takže uškatec alebo lachtan, je tam veľká populácia, v Kajkoure dosť nerušene môžete okolo nich chodiť a musíte byť aj obozretní, aby vás niektorý nechmatol. Najmä, ak sa jedná treba o matku s mladým, tu vidíte už aj značkovanie. Takže to je úžasná záležitosť na Kajkoure ešte predtým, ako idete na whale watching, môžete sa voľne prejsť po tej populácii, ktorá je bežne prístupná. Spýtať sa, čo mali k snídaní, pretože oni v tejto fázi už sú, jak je teplo, že svetlo vonku, tak už oddychujú a trávia. No a vidíte, ten je vysmiatý jak lečo. No a okrem tej samotnej záležitosti toho morského sveta, na ktoré sme mimochodom teraz nemali moc šťastie v poslednom turnuse, tak môžete vidieť viaceré druhy albatrosov, čo je hodne atraktívne, v okolí poletovať a potom sa sústredíte na to, čo žije pod vodou a buď máte lodičky, ktoré majú treba aj prihľadné dna, že vidíte, alebo niektoré vozia sonary, ale nie na sonary na prilákanie, ale iba na detekciu. Že vlastne iba na slúchátko, ktoré detekuje kliky, ktoré vydáva hlavne vorvaň, najväčšia zubatá veľryba sveta. Takže potom, čo sa zabavíte plískavicou novozelandskou, endemitom zelandských vod,
delfínom, tak môžete vidieť tohto najväčšieho zubatého potvoráka, vorvaňa, čo je impozantná záležitosť aj na severe, keď jazdíme v Andenes, tak sa čaká samozrejme na zanorenie tej, alebo vynorenie a zanorenie tej ocasnej plutvy, po ktorej stekajú ešte tie litre vody. To sú tie fotografické momenty, na ktoré sa čaká a väčšinou to v Kajkovre klapne. Tentokrát v listopadu to neklaplo. Do prístavu nás doprevádzali delfíny, ktoré nám tam robili divadlo. No a potom sme zistili, že vlastne celé mesto padlo zemetrasení, zomrelo tam 182 ľudí. A my sme so šťastím odleteli domov, postavili alternatívu katedrály, čo je neuveriteľné dielo, ktoré je z takových drevoplastových trubiek, z ktorých je to vlastne celá tá strecha postavená. Ale dobrá správa je tá, že je oficiálne rozhodnuté o znovu obnovení katedrály. Takže už na to našli peniaze, zbierky sa urobili a katedrála sa bude obnovovať. Takže toto je záber, mimochodom, aby ste mali predstavu, pretože tam symbolicky je, to slnko je veľmi dôležitý element v našich životoch. Keď sme so šťastím bez dvoch pasov vyrazili z Nového Zélandu do Austrálie, kde nás čakal konzul s dvomi alternatívnymi dokladmi pre dvoch ľudí, ktorí mali pasy na hoteli, ktorý bol neprístupný, tak toto je moja fotka z okna lietadla, keď sme prestupovali v Sydney na let potom do Európy. Takže to bola taká symbolika záveru tej cesty. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že som to nepretiahol. A fandov čas, pol, 8. Je to dobré? Keby ste mali nejakú otázku, pýtajte sa, rád si niečo vymyslím. Nemusí to byť ani k Novému Zelandu. Je tu viacero odborníkov, teraz aj z cestovnej kancelárie, priamo hlava pomazaná, najvyššia. Tak sa môžete vrhnúť na ňoho a mňa nechajte na pokoji. Ďakujem. No, ešte predtým, ak by nejakoho niečo napadlo, tak potrebujeme sa zbaviť pár vecí. Už je pokročilá doba, je březen. Ja tu mám ešte tri kalendáre nejaké, ktoré niekomu hodím. Tak mi povedzte, jak sa povie novozelandský ten Nový Zeland? Kto to povedal prvý? Tam nejaký mužský hlas? Tak som sa naučil od Jirku Kulkobabu tieto tu prerozdeľovanie na záver. To som ani nespomenul dneska, chudák, ako bude mu smutno, že som ho nepohováral, ale ešte nejaké niečo vymyslíme. A koľko má ten Nový Zeland obyvateľov? Zas bol prvý mužský hlas, niekde od tam. Že? Tak podáte tam pánovi. No a nakoniec príde aj ten Kolbabov kalendár, predsa len, že ešte nejaká trapná fotka islandského výronu lávy, ktorý aktuálne ho idem skontrolovať teraz, zajtra vlastne. A pozajtra odlietáme so skupinou o 6.30 z pražského letiska, tak uvidíme, jak to bude vypadať. Môžem vám potom poreferovať na najhoršej prednáške o Maroku, na ktorú prídete 9.4. do toho istého priestoru sem. Tak vás radi uvidíme. Každopádne tú poslednú otázku vymyslíme nejakú. Spomenie si niekto z vás, jak sa volá tá šialená vesnička maorská, ktorú mám rád a kam chodíme? Aj, brze. Nesúťaží tento človek. Z jedného jednoduchého dôvodu. V listopadu sa vrátil so mnou z Nového Zelandu. Takže Peťovi kalendár nedáme. Tak keďže to už zaznelo, tak vymyslíme ešte inú otázku. Tak zase číselnú, jak v škole. Koľko má rozlohu ten Nový Zeland? 270, teraz to bolo správne. Tak, hádžem zase nejakému chlapskému hlasu do týmto smerom. Kto to bol? To sú tí prospechári, čo boli najlepší vo škole. Dobre, koľko je percent maorského obyvateľstva? Ženský hlas. Dobre, tak máte nejakú otázku na ročnú dobu? To je asi jasné, kedy tam cestovať v našej zime. Ja mám pocit, že ten listopad je teraz dobrý. Už sme boli aj v lednu. Mám pocit, že to bolo horšie, ale je to náhoda. My sme mali teraz šťastie, treba zájazde poslednom. Celý južný ostrov sme mali krásne, čo není úplne obvyklé. A na severnom ostrove bolo tak všelijak, ale ten južák bol neuveriteľný. Takže je to občas hoba alebo trop na tom Zelande, to počasie je určujúce samozrejme ako všade.
ale niekedy to je náročnejšie, samozrejme. Máme aj zážitky, kedy v tej paparoji padali na nás také kyble vody, že akákoľvek outdoorová výbava vám bola na nič. Pretože premoklo, čo nepremoklo, tak navzlínalo zo spodu treba cez ponožky a boli ste kompletne mokrí. Takže není to Island, kde by pršalo zo spodu, ale tej vlhkosti je toľko zhora, že to stačí. Tak, chcete sa niečo spýtať? Musím teraz popremýšľať, ale myslím si, že sme už takisto nejakú videli, takže to bol listopad, prosinec. Listopad, prosinec určite. V lednu už je pozdie, to už je odkvetlá. Na Islande, keby ste chceli zase, tak teraz bude už pomaly. Květen, červen. V dubnu ešte není. Jo, ale na Zelande je listopad, prosinec. Ale jak hovorím, není to pôvodný druh. Je to krásne na pohľad, ale je to jak s tým posumom. Jo. To je taká záležitosť, ktorá osvieží, ale otázka, jak sa im tam bude šíriť, pretože na tom Islande už ten, tá lupina robí celkom paseku aj daleko vo vnútrozemí. Ešte niečo? Nikto nič? Víme. Mám úplne najaktuálnejšie informácie. Laguna teraz aktuálne na tom tak, že vydáva vyhlásenie zo dňa na deň. Takže my treba sa máme s klientami byť nejaký deň, ale s kolegou dneska sme sa o tom dlho bavili, že radšej objednáme Sky Lagoon, ktorá je nové, krásne miesto na Reykjanes, na inom mieste ako Laguna, aj keď to není Laguna, ktorú ľudia uprednostňujú najviac, ale nedá sa riskovať, pretože máme dve rezervácie a keď zrušíme obidve, tak tá jedna už sa nebude dať obnoviť. Takže zatiaľ to je tak, že reagujú na aktuálny stav. To, čo sa vyvíja na Reykjanes, tak podľa toho zatvárajú, otvárajú, ale zatiaľ to moc nevypadá, pretože zatiaľ to tam je stále aktívne. Všetko? Let, no tak pozerajte, jednoduchá matematika. Letíme do Dubaja, väčšinou prestupný uzol, takže 6 hodín. A potom, keď máme šťastie, tak už sme leteli trebárs Auckland, z Emirates priamo, 16 a pol hodiny, alebo sme leteli cez, Peťo to má možno viac v hlave, leteli sme ešte cez Singapur, raz sme leteli cez, ja som letel cez Kuala Lumpur, raz cez Hongkong, ale snažíme sa to raz cez Londýn a z Londýna potom, ako snažíme sa, aby ten let bol vždy čo najrýchlejší. Pretože tie prestupy, zejména u návratu, sú ako náročné a už ľudia nemajú ani moc chuť na poznávanie. Ja som mal, z Hongkongu som mal treba 16 alebo 12 hodín a už sa nikomu nechcelo brúzdať po meste. Jo. Že ten návrat je lepší, keď je rýchly. Jo. Takže snažíme sa tie lety tak, aby boli čo najlepšie 6 hodín a plus treba z nejakých 5 hodinový prestup a 16,5 hodiny, 17 hodín ešte priamy let. Tak, bežte domov na večeru. Ďakujem ešte raz, majte sa krásne.